Takže ahoj, vítam vás pri dnešnom ďalšom novom videu a toto video bude ďalšia ochutnávka. Tentokrát to bude ochutnávka tohto energy drinku. Takého, to mal by teda chutiť ako liči. Takto vyzerá z vrchu. Takto zo spoda. Toto video nebude veľmi dlhé, bude také kratšie a rovno môžeme ísť na to. Takže počkajte, naliem si to do pohára, aby som vám ukázala, akú to má farbu. Takže počkajte. Tak toto vyzerá, je to oranžové, myslím. Môže byť, že asi oranžové. Alebo nejaké žlté. Takže, ak pijete niečo dobré, tak vám želám dobrú chuť a ja to idem ochutnať. No. Takže. Je to také kyslo horké, ale dobré to je. Pila som už aj lepšie, ale dá sa aj toto. Aj keď je pravda, že už som dlho nemala energy drink. Takže tak. No a aby som to mala hodnotiť bodovo, tak by to bolo na takých 6 z 10. Takže dúfam, že sa vám dnešné krátke video páčilo. Teda video do série ochutnávky. Dúfam, že sa vám video páčilo. Na budúce očakávajte zase ďalší príbeh. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Lúči sa s vami jazvečík Jasmína. Zatiaľ sa majte a ahoj.